Ale opakujem, keď sa v opozícii vzájomne bijú, my môžeme akurát tak vybrať pukance a dobre sa na tom zabávať. Dôležité je, že prešla naša hrádza proti progresivizmu. Ten bordel na strane opozície, čo to narobilo, to je len príjemný bonus. Už len posledná poznámka k Olano. Ja sa samozrejme teším z toho, že traja Matovičovi poslanci podporili ústavu. Ale povedzme si na rovinu, toto je Matovičov koniec v politike. On celú svoju politickú kariéru postavil na čistej nenávisti voči Smeru. A v kľúčových historických chvíľach sú to práve jeho poslanci, ktorí vždy podporia Smer a Roberta Fica. To sa jednoducho nedá vysvetliť. Matovič stratil politický zmysel existencie. Na čo je to dobré, že po nás stále vulgárne vrieska ako nepričetný, keď nám nakoniec aj tak vždy pomôže? Však nech len vrieska, nám to môže byť jedno. Hlavne nech jeho ľudia hlasujú, ako majú.